Celý víkend takto zamračený. Som ja vždy, keď si poviem, že idem... No. Ideme na náš prvý rodinný výlet. No, takže ako dávam dokopy veci, ktoré budeme baliť na cestu. Tu mám takú prebalovaciu príručnú tašku, ktorú mám stále pri sebe, takže tam sú veci na prebalovanie. Balím to jednorazové podložky, dezinfekčné takto utierky. Cestovný set od Biolanu, to balónne obrúsky, balónne plienočky, náhradné oblečko a nejakú hračku a samozrejme plienky. A zo sebou berieme nejaké teplejšie oblečenie, keďže ja som si myslela, že v máji už bude v tých Tatrách celkom teplo, ale obávam sa, že nám to nie úplne vyjde. A zatiaľ hlásia, že má byť pod mrakom, sem tam aj nejaká prehánka, takže uvidíme, ale teda balím aj balíme overálik, balím aj bundičku a aj teplý fusák, takže uvidíme a radšej nech máme toho viacej ako menej. Takže už som postihala všetko, čo som chcela, ešte prádlo pôjdem zložiť, ale to som ani len nedúfala, že toho toľko postiham, ona stále spí, ale už by som mohla zobudiť. Vždy, keď dlho spí, tak mi potom už tak chýba. Ale to asi maminky poznajú. Každopádne dneska ma čaká ešte jedna ústna skúška, takže budem musieť ísť do Bratislavy. A zatiaľ bude Kristian s malou. Dúfam, že som všetko stihla nachystať, nech zajtra všetko máme, spísala som si aj zoznam. Takže dúfam, že nám nič nebude chýbať, lebo mne je jedno, čo mi nebude chýbať, ale hlavne, aby sme mali všetko pre malú. Pozri, čo je toto? Čo je toto? To je mačka. Ja vás tu kamerujem, takto vyzeráte a takto skončíte, keď sa vrátim. Že ste bez újmy na zdraví. Ja som akurát prišla do školy, inak sranda, naposledy som tu bola ešte s brúchom. Každopádne outfitík. Mám Zara tento topík, vestičku, rifle sú tiež Zara. Mám balerinky H&M-ko a polen kabelka a Zara sako. Takže vlastne celé Zara a brýle Gucci. Keď som do dojemky chodila kúpovať kozmetiku, teraz idem kúpiť plienky. Prosím pekne, toto som ja. Vždy, keď si poviem, že idem po jednu vec do obchodu, dobre? Takže skúška je dan, už som vybavila aj obchod. A pýtajte sa ma stále, že čo my pápame na nejaký té kaše, tak sú to tieto. Inak toto je nejaká nová príchuť. Našla som dve nové, jedna je bananová a druhá je nejaké lesné ovocie. A ešte som bola kúpiť malé plienky a ešte som kúpila nejaké knižky. Toto je trošku pre staršie detičky, ale kúpila som aj nejaké ďalšie kontrastné kartičky, lebo to malo strašne zaujíma. Takže tak a letím domov. Áno, my sme sa akurát napapali. Je 3/4/6. Idem malo prezliecť, prebaliť. Idem ju prezliecť, nachystať, budeme sa hrať, aby pekne po ceste spala. Detské nohy sú najkrajšie, tieto moje malé bubinky. To sú... Mamine si... Takže balím kozmetiku a Kristian išiel akorát ešte umyť auto. Malá nám zaspala, takže ja dúfam, že bude spať počas cesty, lebo to by bola sranda ísť 3-hodinovú cestu bez toho, aby 2,5-mesačné babetko
spalo. Ale to auto je vždy tak ukludne, takže verím a spolieham sa na to, že to bude fajn. Nejaké mám tie vlasy už extrémne dlhé. Kto by to bol povedal, ale zabaliť sa s dvojmesačným babetkom, to je väčšinou tak na hodinu, kým sa celý zalarmujeme, kým sa mala naje a kým všetko zabalíme. Ale zvládli sme to a vyražame. Čakajú nás 3 hodiny čistej cesty. Do toho ešte, kým budeme mať nejakú pauzu, mala sa budeme musieť napapať a budeme musieť vybrať zo sedačky, takže uvidíme, koľko ty budeš, nám to bude trvať. Ja pol hodiny až 5. Ideme na náš prvý rodinný výlet. Prvé papkanie počas našej cesty do Tatier. My sme dorazili, mala spala asi 1,5 hodiny z celej 4,5 hodinovej cesty. A ideme na recepciu. Ideme sa napapať, že ty si hladná už tiež. A ideme sa ubytovať hlavne. Teším sa. Sice nám prší, ale aspoň trošku zmeníme prostredie a verím, že si to užijeme. Naše ubytko na najbližšie dni. Nachádzame sa teda v Ariet Marmont Resort. Dúfam, že to dobre vyslovujem. A vyzerá to tu takto. To krásne okná. Vidno priamo do prírody. Tu sú moje dve lásky. Tu je taká mini, dajme tomu, kuchynka. Tu je gaučík. No, tak si hovorím, že by nám ani nevadilo, keby je náhodou celý víkend takto zamračenie. Pretože by sme sa tu iba mojkali. Takýto výlet máme z postele. A hlavne s týmito mojimi dvomi láskami. No, a keďže sme nestihli obed, tak sme si objednali z jedinej reštky, ktorá bola na Volte. Kebab. A je dobrý. Koľko z 10 dávaš? 7,5. Jeme to malou lyžičkou, pretože môj manžel neobjednal vidličky. Keby ich neobjednám ja, tak je end of the world. Armageddon. Koniec sveta. Ale každý otec sa občas môže seknúť. Ale mama nie, že? Tak mami sú dokonalé, mami sa nemajú prečo sekať. No, začína pohodinda. Mala zaspala. Môj kebab. Môj muž. A rúža pre nevestu. Realita, nie všetko je dokonalé. Akurát prší a my ideme na večeru. To bude naša dnesná jediná vychádzka. No, naše poslušné dieťa na povel zaspalo. Zrovna teraz pred večerou. A my si ideme dať švédske stoly. Chcete nám vedieť, kto si myslíte, že vyhrá rúžu pre nevestu? Komu fandíš ty najviac? Jak sa tváriš? Zamyslené. Ja sa tvárim tak, že som matka. Tak vyzerám. Povedz ty. Ja proste fandím Rebeke, akože z tohto rozloženia, čo sa týka aj IQ, aj krásy, tak Rebeka je jasný winner. Rebeka sa osobnostne k nemu hodí najviac. Ale podľa Kristiana Rebeka kamu? Rebeka je kamu, proste ju zoberieš na pivo. Nie na randičku, ale proste na pivo s chalanmi. Ale super baba, ale proste pivo. Na pive. No ja proste hlasím za Rebeku, akože... Koľko je hodín? 6 hodín 18 minút. A raňajky sú až za hodinu 15. Alebo si sme to doma. Vlastne by sme sa na zne najedli. No takže, akurát sme sa vychystali, ideme na raňajky. A milujem švédske stole na raňajky, to je najlepší čas, keď sme niekde na hoteli. A malo sme naladili do kočiara. No vychystať sa s malým babom je oveľa náročnejšie, ako keď sme dvaja. Ale učíme sa. A ideme, plán je, že ideme na Štrbské pleso, tak uvidíme, či sa nám to podarí. Profesionálny uspávač.
Vieš, ešte, že som zabalila tie zimné bundy. A daddy zarába mlieko. Keď sa nebude dať vyčekať, tak takéto elektríčko. Dievčatko, a na druhej strane, aha, to je chlapček. Proste to sú jediné nohy, ktoré si môže človek vyložiť na vašu hlavu a vám to nevadí. My sme boli celé po obede iba na chatke a teraz sedíme na popelu, sme hladní, mala nejaké žalúdočné problémy asi, alebo trápil reflux. Tomu sa hovorí poslušné, vycvičené dieťa. Takto vyzerá ten areál, toto sú tie domčeky. Ako sa hovorí, na konci dňa vždy vidie slniečko. Ako nás chvál, dneska je úplne nádherný deň a my ideme domkov. To sa väčšinou stáva, ale hlavne, že sme vypadli z domu a to prostredie tu bolo nádherné, takže sme si trošku oddychli. Ideme vratiť kľúče, vyvediť smeti a to dáme. Icon 15, znamená čo? Jednoducho, Že na pasívnom príjme 15 000 mesačne. Čo 15 000 eur mesačne dostaneš čo? Z tradingu? Nie, z marketingu. No takže my sme domka, ja som sa akorát dosprchovala, bola som vo fitku, to som nenatočila. Ale ja sa postupne chystám zostriať celý tento vlog. Uvidím, ako to bude vlastne celé vyzerať. A keďže som to ešte nikdy nerobila, tak sa na to veľmi teším, že budeme mať aj takú peknú spomienku na takýto náš prvý výlet. Idem vybaliť všetky veci. Mala sa mi za chvíľu zobudí, potom ju nakrmím. A zase niekedy na budúce.